Elizabeth Hajch, Zasvetenie. Kapitola 30. Budúcnosť a východ slnka. Začína sa nové, dlhé obdobie môjho života. Skúmam každú svoju myšlienku, každé slovo, každý čin. Zvažujem, či skutočne prejavujem na pravom mieste a v pravý čas božské a nie satanské. A pri tomto hľadaní, pri trvalom seba pozorovaní objavujem, aká som ešte vždy nedisciplinovaná, neumiernená a zmyselná. Jedným slovom, osobná. Ako dlho ešte bude trvať, kým sa už nedám strhnúť vášňami, kým sa prestanem stotožňovať so svojimi vonkajšími dojmami a vždy ostanem pánom všetkých telesných, duševných a duchovných síl? V tomto období prípravy na zasvetenie chodím do chrámu už iba do poludnia a odchádzam po telesných a duchovných cvičeniach naspäť do paláca. Popoludní sa zúčastňujem na verejnom živote, Výlety loďou a vozom sa striedajú s cestovaním a prehliadkami rôznych sídlisk. Tieto výlety a zábavy ma veľmi nudia. Nie, že by som nemala rada spoločnosť, to nie. Som rada medzi ľuďmi, ale s takými, ktorí sa mi podobajú a majú mi čo povedať. Ale títo ľudia sú úplne iní ako my, potomkovia synov Božích. Aj my máme ľudskú krv. Už nie sme čistá rasa, ale napriek tomu žijeme vedome v duchu a nie tak hmotne ako ľudské pokolenie. Ako keby títo ľudia úplne zabudli, že sú vo svojom ja slobodnými duchmi a že telo je iba nástrojom prejavu. Títo ľudia sú natoľko stotožnení so svojim telom, že žijú v mienke, že sú iba telom. Ak si ich telo žiada potravu, myslia si, že oni chcú jesť, že sú hladní. A namiesto toho, aby príjmali potravu pod ostražitým dohľadom ducha, správajú sa, ako keby sami jedli, a nie ako keby boli iba pozorovateľmi svojho tela. Jedia hltavo, rovnako ako zvieratá pozorujem ich počas krmenia a často by som najradšej odvrátila hlavu, aby som nevidela ich živočíšne správanie. A ja nechávam svoje telo jesť s chuťou, privádzam žalúdku a traviacím orgánom čisté sily a vychutnávam jedlá, aby telo mohlo vsať cenné sily potravy. Ale ako by som sa s tým mohla stotožňovať? Moje ja nemôže byť hladné, pretože nie je hmotou, ale pánom hmoty. Moje vedomie síce preberá správu tela, žiadosť o potravu vnímam ako pocit hladu. Ale moje ja nie je a nepije. Ako by som mohla čo i len na okamih zabudnúť, že táto funkcia je potrebná iba preto, aby udržiavala telo pri živote a zdraví? Moje ja však s tým súvisí iba do tej miery, že kontroluje a prizerá sa, čo telo príjima a dbá, aby zuby a jazyk správne vykonávali svoju činnosť. Nikdy nemôžem pochopiť ľudí, ktorí po svojom živočišnom jedení hovoria, to mi ale chutilo. Jemu chutilo? Nevie, že to chutilo jeho chuťovým pohárikom? Ach, úbohí ľudia, ktorí sú otrokmi svojich telesných žiadostí. Nerozumieme si, ale otec a ptahotep tvrdia, že je našou povinnosťou byť s ľuďmi a prebúdzať v nich vyššie potreby. Pritom otec vie, že vznešený, na jeho dvore sa väčšinou zaujímajú iba o to, ako a kde by mohli získať vysoké a výnosné postavenie, aby čo najskôr zbohatli a uspokojili svoju túžbu pomoci. A ďalej, títo synovia človeka lovia divé zvieratá, užívajú svoj rozum na zabíjanie nevinných zvierat a ešte sú na to hrdí. Mali by sa za to hámbiť, sú oveľa horší ako zvieratá. Zvieratá usmrcujú iba z hladu, ale ľudia zabíjajú zvášne, pretože im zabíjanie, vojna a polovačka robia radosť. Otec však hovorí, že ľudstvo je ešte nevyvinuté a nemožno ho posudzovať podľa našich meradiel. Tiež považujem za veľmi dôležité, z akej rodiny ľudia pochádzajú. Keď majú o jedného potomka z pokolenia synov Božích viac ako druhý, hovoria o tom, čo najčastejšie a opovrhujú každým, kto ich toľko nemá. Preto kladú veľký dôraz na to, z akej rodiny pochádza dcéra a z akej syn, ktorého si berú. A naopak. Aké smiešne, ako by nevedeli, že pozemský život je iba púťou medzi narodením a smrťou tela a že ja je v každom živom tvorovi. Iba telo má pôvod. Ako vysoko stojí človek, to určuje výhradne stupeň jeho vedomia. Často sa stáva, že človek s niekoľkými predkami z pokolenia synov božích má nižší stupeň vedomia ako iný s oveľa menším počtom predkov z božskej rasy. Keď sa medzi týmito ľuďmi zdržiavam, mám pocit, ako by som bola medzi mŕtvými, ktorí žijú, pohybujú sa, hovoria, jedia a pijú iba preto, že v nich pôsobia prírodné sily. Kde ostáva vedomý duch, ktorý ovláda a riadi prírodné sily? Tak vo vlastnom tele, ako vonku, vo vesmíre? Vôbec nevedia, že majú schopnosť riadiť tvorivé sily. Sú takí slepí, že vidia iba vonkajší tvar človeka a nemajú potuchy, že vidím ich myšlienky, pocity a celú ich dušu, teda vnútorného človeka. Pokojne mi klamú do očí pretože nedokážu čítať moje myšlienky a myslia si, že ani ja nevidím ich myšlienky a neviem, že myslia úplne inak, ako hovoria. Nie sú si vedomi toho, že lož vytvára akýsi druh izolácie a že sa v ich vyžarovaní vytvára tmavý tieň ako dym, ktorý je nielen škaredý, ale aj zapácha. Moje levy hneď zacítia zápach týchto klamárov a ak sa niektorý dostane do ich blízkosti, krčia nos, potom vstanú a vznešene sa vzdialia s pohrdavým pohľadom. Ja sa však nemôžem takto brániť. Musím zdvorilo odpovedať, ako keby som jasne nevidela a nečuchala faloš. Som oveľa radšej sama s otcom. Dal pre nás dvoch postaviť pri mori v záhrade plnej tieňa prekrásny dom. Ak má voľný čas, plavíme sa tam po níle, iba s najnutnejším služobníctvom a tešíme sa obaja z prekrásneho pokoja, nekonečného mora a mieru vzájomnej spoločnosti. Obaja obľubujeme more, veľkú matku zeme s veľkou odanosťou. Sme šťastní v malom domčeku pri mori. Náš život je s morom úzko spojený. V tomto spojení prežívame úplnú slobodu, nepominuteľnosť, väčnosť. Využívame každú príležitosť, aby sme boli blízko mora. Prechádzame sa po pobreží, hľadáme mušle, potom často vychádzame na šíre more v menšej loďke a sami veslujeme. Je to prekrásne, keď sa more pri peknom počasí rozprestiera nepohnutie a hladko ako zrkadlo. Ale pritom také čarovné, keď má za búrky ohromné vlny a hádže loďkou ako hojdačkou hore a potom zasa do hĺbky. Vtedy odkladáme svoje šaty, skáčeme do vody a plávame v prekrásne chladných vodách. Po veslovaní a kúpaní ešte sedíme dlhé hodiny na brehu mora a môžem sa otca vypitovať. Otec, hovorím mu raz, ako je možné, že sú ľudia takí slepí k duchovným pravdám? Čo sa stane so svetom, keď, ako mi hovoril Ptahotep, sa vláda dostane do rúk ľudí? Bude to mať strašné následky, keď vláda prejde na ľudí posadnutých vášňou, pomoci a sebectvom. Už tuším budúcnosť, cvičenia v chráme otvárajú silu môjho vnútorného zraku a moja jasnovidnosť sa denne rozvíja, ale napriek tomu nevidím všetko tak jasne ako Ptahotep a ty. Otec sa dlho pozerá na more konečne hovorí. Áno, zem musí prejsť počas mnohých tisíc ročí veľmi ťažkými obdobiami. Ako už vieš, čistokrvní synovia Boží opustili pozemskú úroveň už dávno. Ich potomkovia zo zmesi obidvoch ráz, ktorí však v sebe dosiaľ nosia možnosť plného božského prejavu, tiež postupne zmiznú zo zeme. Aby sa však vyššie vlohy dedičnosti rozmnožovali aj vtedy, keď čistokrvní synovia Boží zem opustia, brali si ich potomkovia, ktorí ešte zdedili schopnosti svojich odcov a získali zasvetenie znovu za ženy, céry ľudí. A takto pokračovalo po generácie. Toto kríženie prestúpilo všetky úrovne života oboch rás. Kým sa však vlny tvorivej sily usilujú o ďalšiu materializáciu, výťazí v dedičnosti vždy pozemský prvok. A tak sa na Zemi rodí stále menej potomkov synov Božích s pôvodným pozdĺžným tvarom hlavy a tým s možnosťou prejavovať vyššie schopnosti. Podľa zákonov dedičnosti sa však napriek stálemu kríženiu vytvorili možnosti, aby sa čistokrvný syn Boží mohol kedykoľvek znovu vteliť, dokonca v najtemnejšom, najhmotnejšom období. Pretože sa blíži čas, keď sa budú rodiť iba ľudia s krátkou hlavou a prevezmú vládu všade na svete, aj tu v Egypte. Nebudú vlastniť duchovné videnie a múdrosť dynastie pochádzajúcej z vyššej rasy. A nebudú vládnuť s nesebeckou láskou, ale rozumom, surovým a slepým usilovaním sa o moc z čistého sebectva. Stálym krížením medzi Synmi Božími a Cérami ľudí vznikla postupne medzirasa, ktorá odovzdáva dedičné vlastnosti oboch rás ďalej. Mnohí jednotlivci zdedili síce ľudskú krv po matke, ale pozdĺžný tvar hlavy a všetky s tým spojené duchovné a magické vlohy svojich predkov po otcovi. Stálym ďalším krížením však vznikne podľa zákonov dedičnosti dokonca v rovnakej rodine čoraz viac variácií rôznych potomkov s čoraz menšími božskými dedičnými vlohami. Už dnes sa stáva, že z niekoľkých bratov rovnakej rodiny je jeden celkom duchovne božský, druhý telesne ľudský a tretí je zmesou obidvoch. Pomer medzi vysoko a nízko stojacím sa presúva v neprospech vyššej rasy. Nečudo, že bratia zameraní na telesné stránky väčšinou nenávidia svojich bratov s duchovne božskými vlohami a táto nenávisť sa často prejavuje v tragických stretnutiach. Ale vysoké poznanie zasvetencov vďaka zväčšujúcim sa vlnám kríženia a dedičnosti tiež preniká hlbšie do ľudu. Bude vznikať čoraz viac variácií a rôzností. Až nakoniec bude v každom človeku schopnosť získať najvyšší stupeň poznania a zasvetenia. Veľký rozdiel medzi všepoznajúcimi, zasvetenými členmi vládnúcej rodiny a dosiaľ úplne nevedomou a nevyvinutou ľudskou masou, ktorý sa zdá neprekonateľný, sa stálym krížením počas mnohých tisíc ročí úplne vyrovná. Vládcovia a ľud sa stanú rovnakými ľuďmi. Obe rasy, synovia boží, a primitívni ľudia vo svojej čistej forme postupne zmiznú. Vždy sa však narodia jednotlivci najrôznejších vývojových stupňov. Pri niektorých sa viac prejavia zdedené vlastnosti ich božských predkov, pri druhých nižšie ľudské vlastnosti. Pretože časom všetci ľudia ponesú dedičstvo z oboch strán, budú spoločne žiť premiešane tak, že ich nebude možné rozoznať podľa vonkajších rasových znakov, ale iba podľa charakterových vlastností a schopností. Jednotlivci s vyššími schopnosťami budú mať rovnaký tvar hlavy ako ostatní ľudia. Napriek tomu budú vynikať nad masou ako veľkí vedci, umelci, filozofovia alebo mystici. Pozdĺžný tvar hlavy postupne zmizne rovnako ako tvar hlavy primitívneho človeka, podobajúci sa opici. Pri zmiešanej medzirase budú mozgové a nervové centrá slúžiace na prejav vyšších duchovných a magických schopností ešte po mnoho tisícročí v nevyvinutom latentnom stave preto bude aj tvar hlavy zagulatený. Naproti tomu ľudia silno vyvinú tie mozgové centrá, ktoré slúžia rozumu a preto budú mať neskoršie generácie medzirasy vysoké klenuté čelá. Tak ako vzniknú duchovné sily vyššej rasy krížením do čoraz širších kruhov, až dosiahnu k nízko stojacím ľudským rasám a umožňa poznanie aj im, tak sa dostane aj svetá vláda do rúk čoraz nižšie stojacích ľudí. Vo svojej nevedomosti, samozrejme, najskôr zničia veľké božské kultúry, založené synmi božími v najrôznejších častiach zeme iba niekoľko zrúcanín a zvyškov dnešných nádherných stavieb a pomníkov bude hlásať, že na zemi kedysi vládlo poznanie, múdrosť, dobrota a krása. Postupom času budú ľudia vedieť o všemohúcnosti a vševedúcnosti veľkých, bielých mágov a zasvetencov iba z legend. Ale vo svojej domýšľavosti a arogancii budú mnoho tisíc ročí považovať tieto legendy za rozprávky. Stálym krížením medzi oboma rasami sa vytvoril vývojový rebrík, po ktorom môže vystúpiť aj primitívny človek najnižšieho stupňa. Pretože aj živočíchom podobní ľudia nie sú nič iné ako čistí duchovia, ktorí spadli do najhlbšej hmoty. Stratili v hmote svoje božské vedomie a neuvedomujú si už svoj vysoký pôvod. Aby mali možnosť uvedomiť si znovu najvyššiu duchovnú úroveň, priniesli synovia Boží veľkú obeď, že vydali svoje síly v manželstvách s cérami ľudí. Týmito manželstvami však sami zakotvili v hmotnom svete a musia spolupôsobiť v celom období vývoja ako pomocníci. Niektorí v ľudských vteleniach, iní v beztelesnom duchovnom stave. Úroveň vládnúcej triedy bude klesať. Moc poputuje od jedného národa k druhému. Na zemi budú zúriť vojny. Ich následkom bude nevedomosť, chudoba a bieda. Poslední zasvetenci nevydajú týmto ľuďom svoje zariadenia, ktorými ovládajú prírodné sily a disponujú tak ohromnými tvorivými silami pôsobiacimi skryte. Zničia všetky svoje prístroje, kým opustia pozemskú úroveň na tisíc ročia. Jeden z posledných zasvetencov, už z iného ako egyptského národa, ktorý však vyrastie tu a bude zasvetený, zachráni takýto prístroj z Egypta a kňazi jeho národa budú môcť istý čas strážiť tajomstvo. Ale keď nastane chvíľa, že bude musieť aj posledný zasvetenec opustiť zem, zničí posledný prístroj. Musí to urobiť, aby nevedomí ľudia z túžby po moci a majetku nezničili sami seba navzájom a reťazovou reakciou celé sveta diely. Skaza, ktorá spôsobila potopu niekdajších synov Božích, sa nesmie opakovať. Keď budú všetky prístroje zničené a vysoké poznanie zo zeme zmizne, budú musieť ľudia obhospodarovať pôdu vlastnými telesnými silami. Budú musieť aj kamene otesávať vlastnoručne ako primitívni ľudia. Budú však trpieť pod tyraniou svojich blížnych, pochádzajúcich z ich vlastnej rasy. Pretože však síly, prameniace z nedeliteľnej jednoty, sa ustavične usilujú o vyrovnanie vo všetkom, čo sa prejavuje na pozemskej úrovni, práve tyrania sebeckých vládcov zobudí ľudstvo z jeho nevedomia a jeho pozornosť sa prostredníctvom utrpenia a bolesti obráti na vyššiu duchovnú pravdu. Duchovní vodcovia zeme musia zdanlivo ponechať ľudstvo samotné, pretože má nájsť božskú pravdu v sebe a v prírode, stojac na vlastných nohách zo slobodnej vôle, nezávisle a samostatne. Inak by nikdy nemalo možnosť pozdvihnúť sa až k najvyššej úrovni. Ale rovnako ako dobrá matka necháva svoje dieťa samé robiť prvé kroky, aby sa osamostatnilo a pozoruje ho z istej vzdialenosti, aby mu pomohla vstať, keď spadne, tak aj duchovní vodcovia budú pozorovať Zem, aby v prípade potreby zasiahli a pomohli ľuďom z ťažkých situácií. Sú činní na duchovnej úrovni a odtiaľ pôsobia na ľudstvo. Riadia ho a vedú. Keď bude na Zemi panovať povera a omily na miesto poznania, keď bude duchovná temnota taká veľká, že bude hroziť prekročenie najvyššej hranice, potom znovu na seba zoberie niekoľko synov Božích ťažkú obeď a zostúpia na Zem, aby v ľudskom tele priniesli ľudstvu útechu a božské svetlo. Krížením medzi ľudskou a božskou rasou sa rozmnožuje dedičnosť. A tak je tu vždy možnosť, že syn Boží dostane cez čistú ženu telo so všetkými orgánmi, aby sa mohol dokonale prejaviť. Synovia Boží sa budú vteľovať počas mnohých tisícročí v každom období vývoja Zeme, aby učili ľudí zákonom ducha, lásky a nesebeckosti a splnili najrôznejšie úlohy. Keď bude vláda na zemi všade v ľudských rukách, budú ešte niektorí v istých krajinách sedieť na tróne, vládnuť múdro a spravodlivo a vytvárať nové vyspelé kultúry na zemi alebo aspoň na časti zeme. Iní ako vedci, umelci a mystici prinesú ľudstvu najvyššie umenie hudbu, literatúru. Prinesú svetu nové myšlienky, nové vynálezy, aby vývoj Zeme viedol novými smermi. Títo synovia Boží väčšinou povedú osamotený život, často v najväčšej chudobe a opustenosti, pretože bude veľmi málo ľudí, ktorí im porozumejú. Ich duchovné svetlo však bude vyžarovať v čoraz väčších voľnách a kruhoch a mená týchto duchovných obrov budú známe ešte aj po tisíc ročia a bude sa o nich vyučovať v školách synov človeka. Budú však aj takí znovu vtelení synovia Boží, ktorí budú medzi ľuďmi pôsobiť skryto. Budú sa zdržiavať vo vysokých horách, v jaskyniach a na iných odľahlých miestach kde budú nerušene vyžarovať zo svojej samoty najvyššie sily do atmosféry. Ľudia, ktorí budú takí vyvinutí, že budú schopní príjmať tieto silné vlny, sa automaticky zapoja do tohto silového prúdu a budú so synmi Božími spolupracovať. Často nebudú ani vedieť, že sú zapojení budú pracovať a pôsobiť zo svojho vnútorného presvedčenia a nebudú vedieť, že týmto vnútorným presvedčením je práve božská sila, ktorú vyžarujú a riadia synovia boží. Tak budú niektorí vysoko vyvinutí ľudia odovzdávať a hlásať celému svetu náuky, ktoré synovia boží prinesú z času na čas na zem. Davy, Týmto vysokým pravdám hneď neporozumejú, ale pretože v nich pocítia lásku a silu, budú týmto pravdám veriť. Tak vzniknú z božských vysokých náuk synov Božích náboženstva. Všetci synovia Boží priniesli a prinesú do najrôznejších častí Zeme rovnaké pravdy. Ale ľudia ich budú rôzne vykladať a odovzdávať svojim potomkom podľa svojich ráz a stupňa svojho vývoja. Tým vzniknú z rovnakých práv rôzne náboženstvá. Stane sa, že rovnaký syn Boží sa prevteli v rôznych časoch na rôznych miestach Zeme, aby ľudstvu zvestoval najvyššie pravdy. A ľudia vyvinutí z rovnakých práv, pochádzajúcich z rovnakého ducha v rôznych častiach zeme vytvoria rôzne náboženstvá. Kvôli rozdielom, ktoré vzniknú iba z ľudskej nevedomosti, sa ľudia budú v mene Božom navzájom posielať do pekiel a bojovať. Vývojové stupne národov budú veľmi rozdielne a preto budú so znovu vtelenými synmi Božími aj rôzne zaobchádzať. V niektorých krajinách budú ľudia viac zameraní na božské pravdy, tam potom budú synovia Boží uznávaní, vypočutí a uctievaní. Ale silové vlny sa budú rozbiehať ďalej až k najkrajnejšej hmotnej hranici. Dôjde aj k tomu, že sa synovia Boží budú musieť vteľovať v najtemnejšom čase, keď bude vládnuť materializmus, nenávisť, závisť a strach. V tých časoch izolovaných od božských práv sa bude so synmi božími zaobchádzať veľmi zle. Nevedomí ľudia posadnutí túžbou po moci budú syna božieho mučiť a zabijú ho. Napriek tomu zoberie na seba túto obeď, pretože sa tým uvoľní najväčšia a magická sila. V ľuďoch sa zobudí duch a zvíťazí nad temnotou ich duše. Tvar zeme sa postupne úplne zmení. Od posledných najvzdelenejších hraníc budú tvorivé silové vlny znovu prúdiť späť a nastane obdobie vzostupu. Ľudia budú mať čoraz viac príležitostí spolupracovať so synmi božími na veľkom diele vyslobodenia zeme. A postupne sa prejaví aj viac duchovnosti. Potom sa hromadne znovu vteli aj jednotlivci, ktorí boli kedysi vtelení v božskej rase, ale možno nemohli prejsť skúškami zasvetenia. Počas zasvetenia zomreli alebo neskôr už ako zasvetení padli. Tí si znovu uvedomia stratené poznanie a kým sa v niektorých častiach Zeme budú ľudia aj naďalej vzájomne zabíjať, pripraví táto rastúca skupina ľudí ktorý sa zapoja do síl vyžarovaných synmi Božími nový duchovný život. Aj ľudia pochádzajúci z nízkej rasy postupne dosiahnu vyššiu úroveň. Najskôr porozumejú iba rozumom, že sú schopní vyššej úlohy a že by mohli na Zemi žiť oveľa šťastnejšie bez vzájomného zabíjania a zotročovania. Čím vyššie sa ľudstvo vyvinie, tým viac bude materialistický názor strácať svoju silu a zmierni sa túžba po majetku. Zmizne túžba po dobíjaní a po moci a ľudia nasadia svoje sily namiesto toho, aby proti sebe bojovali na to, aby si podmanili prírodné sily. Tak postupne objavia, že si nemusia zarábať na chlieb najťažšou telesnou prácou napájať krajinu potom svojej tváre, ale že majú možnosť, ak zaktivizujú svoje najvyššie nervové centrá, vládnuť prírodným silám. Tým sa Zem znovu dostane pod vládu vyšších silových voľn. Ľudia postupne nebudú chápať iba rozumom, ale aj zažijú a uskutočnia vysoké božské pravdy. Tak sa znovu vyvinú veľmi vyspelé kultúry kým sa človek stotožňuje s hmotou, so zemou, je stav jeho vedomia spojený so zemou, je zemou. Teda, ak sa opotrebuje jeho telo a zomrie, zomrie aj on. To znamená, že vedomie človeka prestáva existovať a ponorí sa do latentného stavu. Ľudia tomu hovoria smrť. Ale s duchovne znovu prebudeným človekom ktorý stál počas svojho telesného života vedome nad hmotou, je to naopak. Pre neho je smrťou znovu zrodenie v tele. Smrť tela je však prebudenie z tela. Je to z mŕtvych vzkriesenie, život. Keď sa ľudia nebudú stotožňovať s telom, symbolicky povedané, keď nebudú jesť ovocie zo stromu poznania dobra a zla, ale prejavia iba pravú stranu stromu poznania a ponechajú jeho ľavú stranu v nepriavenom stave, budú žiť sami v sebe a ako deti zeme v rajskom stave. Ľudstvo musí dosiahnuť tento stupeň vývoja. Bude to ťažký boj, kým zem dosiahne tento stupeň ale duchovné síly postupne preniknú aj do najizolovanejšieho srdca a zem sa po ďalších tisícročiach stane znovu zaslúbenou zemou. Raz v ďalekej budúcnosti sa uskutoční vykúpenie zeme. Otec končí a pozerá sa ešte dlho na more, ako keby tam chcel vyčítať budúcnosť. Otec, Pýtam sa, povedz mi, zúčastníte sa ty a ptahotep tiež tejto veľkej práce? Narodíte sa počas budúcich tisíc ročí znovu na zem pre nejakú úlohu? A ja otec? Čo sa stane so mnou? Často vidím jasne budúcnosť druhých ľudí, ale keď hľadám vlastnú, rozprestiera sa mi hustá hmla pred očami a nemôžem cez ňu preniknúť. Otec sa po mojej otázke na mňa pozrie veľmi zvláštne. Potom ma objíme okolo priec, pritiahne ma k sebe a hovorí. Narodím sa ešte niekoľkokrát v tele, pretože som sobášom s tvojou mamou zakorenil viac v mote, ako zodpovedá nášmu duchu. Ale ptahotep, ktorý nikdy zo svojej duchovnosti nevystúpil, nikdy sa nestotožnil s telom, sa po skončení svojej súčasnej úlohy na Zem nevteli vyše 10 000 rokov. Bude riadiť vývoj na Zemi spoločne s mnohými synmi Božími z duchovnej úrovne a odtiaľ bude pôsobiť na pozemskú atmosféru. Vstúpi s ním do spojenia veľa vysoko vyvinutých ľudí, ktorí budú tiež spolupôsobiť na veľkom diele vyslobodenia Zeme. Tí musia úplne samostatne splniť úlohy, ktoré im ptahotep zverí. Keď splnia jednu úlohu správne, vždy dostanú novú, ťažšiu úlohu. Počas mnohých tisíc rokov ľudia, ktorí duchovne dozrejú, budú tiež zasvetení. Ale už nie ako teraz v pyramídach, ale dostanú vonku, v živote, úlohy, ktoré budú ich skúškami zasvetenia. Týmto spôsobom sa pomaly vyvinú na spolupracovníkov rovnocených synom Božím. Ale s ptahotepom budú spolupracovať aj padlí synovia Boží, ktorí prenikli veľmi hlboko do hmoty. Viedli svoje vysoké duchovné, všade prenikajúce vibrácie do mozgových a nervových centier, zariadených iba na nižšie, transformované vibrácie a potom ich spálili. Tým upadli ešte hlbšie do hmoty. Tí sa môžu znovu vypracovať na svoj pôvodný božský stupeň iba skúsenosťami zozbieranými počas niekoľkých vtelení. Musia zobudiť vyššie mozgové a nervové centrá vo svojom tele, stojacom na nižšom stupni, pomocou mnohých utrpení a mnohých bolestí a pomocou usilovného dlhého cvičenia. Aby sa tieto orgány, ktorými sa prejavujú duchovné a magické schopnosti, znovu stali aktívnymi. Nikdy sa nebudú medzi ľuďmi cítiť úplne doma, pretože celý ich spôsob myslenia ostane odlišný od myslenia ľudí. Nikdy úplne nepochopia pozemský ľudský život a nikdy si ho úplne neosvoja. Budú medzi ľuďmi putovať ako cudzinci. Nepochopení a osamotení, a budú považovaní za čudákov. Väčšinou dostanú úlohu, ako som už povedal, učiť vedy, umenie a literatúru a priniesť na zem nové myšlienky. Niektorí ľudia, ktorí im budú rozumieť, ich budú uctievať, iní nenávidieť zo závisti a žiarlivosti, pretože budú musieť uznávať ich vysoké kvality. Padlí synovia a céry Božie sa zobudia zo svojho hmotného sna za veľkého utrpenia a bolesti. Nájdu spojenie so svojimi stratenými bratmi a znovu získajú svoje stratené kozmické vedomie. Potom budú aj so svojimi bratmi spolupracovať vedome na veľkom diele a hlásať na zemi božské pravdy. Pýtam sa otca: Povedal si, že synovia Boží postupne zmiznú zo zeme a ľudia prevezmú vládu na zemi, napriek tomu, že nebudú ešte prebudení na duchovnej úrovni, ale budú telesne sebeckí. Ale ako potom budú ľudia ovládať levy? Tieto prekrásne zvieratá sú také citlivé, že ani teraz nestrpia vo svojom okolí sebeckých ľudí pretože sú na svojej živočíšnej úrovni prejavom najvyššej sily, sily slnka. Sú tiež zameraní na vibrácie slnka, na úprimnosť, odvahu, lásku a majú také jemné nervy, že neznesú nižšie vyžarovanie. Hneď cítia, keď sa k ním niekto blíži s túžbou po nadvláde a so strachom na miesto s láskou a preto nenávidia sebeckých ľudí túžiacich pomoci. Ako potom budú môcť levy slúžiť ľuďom? To si vôbec neviem predstaviť. Tvoja predstavivosť pracuje celkom správne, keď ti neukazuje obraz, ako levy slúžia ľuďom. Pretože ľudia skutočne nebudú priateľmi týchto prekrásnych zvierat. Sebeckí ľudia sa môžu a budú krásnymi slovami a klamstvami podvádzať navzájom. Ale levy neoklamú. Zvieratá si nevšímajú zdanie, vidia iba pravdu, pretože sú sami pravdivé. Levy prestanú byť domácimi zvieratami a stiahnu sa do púšte a pustatín a zdivočejú. Ale otec, ktoré zviera potom budú zapriahovať ľudia do vozov? Voli a somáre predsa idú veľmi pomaly. Otec sa usmieva. Už dnes sú krajiny, kde stojí v službách človeka prekrásne zviera, príbuzné somárovi a zebre. A je blízko čas, keď toto zviera zavedieme ako domáce zviera na miesto leva aj tu. Nezabudni, že naša vláda znamená mier. Vytvárame v krajine poriadok a bohatstvo múdrosťou a láskou. Ľudia teda teraz nemajú dôvod, aby spolu bojovali. No keď sa moja vláda skončí, príde panovník z inej rodiny a založí inú dynastiu. Bude mať vo svojich žilách oveľa viac krvi ľudského pôvodu a nebude vládnuť iba svojou múdrosťou, ale bude dobíjať aj susedné krajiny. Nastane čas, keď moc tejto krajiny už nebude udržiavať poznanie a nesebecká láska, ale bude čoraz silnejšie vládnuť surová sila a všetko krásne, dobré a pravdivé bude zatlačené do úzadia. Potom bude hrať toto zviera, podobné zebre, veľkú úlohu v živote človeka. Je to poslušné zviera a hoci nie je také silné ako lev, má oproti nemu výhodu, že sa zúčastní s ľuďmi vo vojnách, čo by neurobilo žiadne zviera bez toho, aby sa mu nezdivelo, a stalo sa nebezpečným. Ale v priebehu ďalších tisícročí urobia ľudia také pokroky, že objavia, ako možno dať do pohybu vozy aj bez zvierat. Vysoká rasa synov Božích poznala všetky tajomstvá stvorenia. Dokázali svoje vozidlá zbaviť príťažlivosti zeme a riadiť ich silou svojich myšlienok. Zanechali neskorším generáciám veľa záznamov a vyobrazení o svojich vozoch, ktoré lietali vďaka tomu, že boli hmotnosti a riadili ich myšlienkami. Niektorí synovia Boží zachránili tieto záznamy na impregnovaných palmových listoch ešte pred zničením ich krajiny a preniesli ich na iný svetadiel. Niektorí zasvetenci ich tam strážia dodnes a budú ich strážiť ešte 6 až 8 tisíc ročí, kým ľudia nebudú poznať úplne iné metódy riadenia svojich vozidiel na zemi aj vo vzduchu. Nie je však silou myšlienok a preto to nebude zďaleka také bezpečné ako u synov Božích. Neskôr ľudia objavia všetky tajomstvá synov Božích aj posledné tajomstvá života. Potom sa uzavrie kruh Vývojového obdobia. Otec, povedz mi, prosím, moju budúcnosť. Otec sa na mňa znovu pozrie tým zvláštnym, smutným pohľadom, potom ma pritiahne ešte bližšie k sebe a hovorí hlasom, z ktorého jasne počujem ovládaný smútok. Milé dieťa. Už predtým som hovoril o tvojej budúcnosti, ale nespoznala si ju ako svoju budúcnosť. Táto skutočnosť a aj to, že svoju budúcnosť vidíš v hustej hmle, je dôkazom, že ja všetkého stvorenia, Boh, ti z dobrých dôvodov nechce budúcnosť ukázať. Ako by som mohol prekročiť jeho vôľu? Buď spokojná s tým, že je pre teba lepšie, keď svoju budúcnosť nepoznáš. Keby si ju poznala, nemohla by si správne plniť svoje dnešné úlohy a povinnosti. Ale môžem ti povedať toľko, že obaja budeme tieto udalosti prežívať spolu, hoci nie v tesnom spoločenstve. Z času na čas sa budeme musieť znovu vteliť, ale nie súčasne a nie na rovnakom mieste príde aj čas, keď ty budeš musieť byť ešte na Zemi, kým ja už budem pôsobiť do atmosféry Zeme z duchovného sveta energie rovnako ako Ptahotep a ešte mnoho iných synov Božích. Ale v sne sa s nami často stretneš. To všetko však nie je dôležité. Nech prinesie tvoja budúcnosť čokoľvek, budeš s nami väčšie spojená v jednote najvyššieho ja. Obímam ho a opakujem šťastne. Áno, otec, patrím k vám a nikdy ma neopustíte. Nikdy ťa neopustíme. Opakuje otec vážne a slávnostne. Večer sedím s otcom na terase a tešíme sa z prekrásneho západu slnka pri mori. Kým na západe slnko klesá, ukazuje otec na ohromné ústie veľkej rieky a hovorí. Pozri sa, po mnohých tisíc bude tam, kde sa teraz valia vlny oceánu, mocná krajina s mestami a domami a čulým dopravným ruchom. Nil naplavuje ustavične veľa zeme, breh narastá ďalej do oceána. Pred tisíc ročiami bola tu, kde teraz sedíme, sama voda a po tisíc ročiach bude tam v mori, ďaleko odtiaľ, kde teraz vidíš vetrom poháňanú plachetnicu, tiež pevnina. Tvar zeme sa mení, nielen v dôsledku svetových katastrof, ale aj pomalým pôsobením vody. Počas jeho slov slnko pomaly zapadá. Obloha hrá všetkými farbami dúhy, menia sa každým okamihom. Potom slnko zmizne za obzorom a zakrátko na to zavládne hlboká tma. Rozprávam otcovi, že dokážem nadviazať telepatické spojenie. Otec ma chce vyskúšať, či ovládam svoje vyššie nervové centrá. Skúša sa so mnou dorozumieť iba s totožnením v duchu. Obaja máme radosť, keď potom dokážem opakovať jeho nemé oznámenie na hlas. Už viem, hoci zatiaľ iba po západe slnka, nadviazať spojenie aj s ptahotepom. Sústredujem sa teraz na ňo a v mojom vnútri sa objavuje jeho postava, jeho ušlachtila tvár, ale najmä jeho oči. Potom počujem jeho oznámenie ako ozvenu, ktorá sa ozýva v mojom vnútri. Počujem zretelne jeho hlas, jeho dobre známy, vrúcne milovaný hlas, ako svoj vlastný vnútorný hlas. Potom jeho obraz pomaly bledne a pozorujem, že sa odo mňa izoluje. Sústreďuje sa na niečo iné. Dostávam chuť nadviazať spojenie s imom sústreďujem sa na ňo a už sa jeho obraz objavuje v mojom vedomí. Vidím ho, jeho krásnu anielskú tvár, ako sa na mňa usmieva a oznamuje bez slov, že mi rozumie a má veľkú radosť z mojich pokrokov. Milý Ima, cítim v sebe stále jeho bratskú lásku a pomoc. Zavčasu ráno sme znovu na terase, pretože východ slnka pri mori je možno ešte krajší ako západ. Je ešte tma, obloha je temnomodrá, skoro čierna. Potom sa zrazu bez prechodu objaví horný okraj slnka a s ním prekrásna červeň, ktorá sa ako oheň rozlieva po celej nebeskej klembe. Aká skvostná hra farieb. Obloha hýry všetkými odtieňmi najrôznejších farieb od ohnivej až po tmavomodrú. Pôsobí to na mňa takou elementárnou silou, že sa mi duša chveje nevýslovnou radosťou a nekonečný pocit šťastia naplňa moje telo novou životnou silou. Ako často obdivujem východ slnka z terasy malého domčeka, rozkoš a radosť sa hlboko vrývajú do mojej bytosti. A moja radosť sa ešte stupňuje tým, že tu otec patrí iba mne. Tu nie je faraónom, tu je iba mojim otcom, mojim najlepším priateľom a druhom.